Kto je najlepší hráč od vás? My prevažne kolektívne sme dosť dobre na tom. My tú ligu aj tak vyhráme, hej, aj tak vyhráme, hej, aj tak vyhráme. Vyska konec! Dobitý, bolavý starý pán. Skutočné emócie inej ligy ti prinášajú športové stávky od Typosu. Tipuj online na etipos.sk. Typos. Vaše výhry, naša radosť. A čo robíte? Merám tlak lopta. Tak to sa to kontroluje? Áno, tu mám merak. Dobre je? Tlak v loptách je v poriadku, ale tlak na ihrisku bude dnes naozaj vysoký. Nepredbiehajme však, poďme sa zoznámiť s prostredím a hlavnými aktérmi. Nachádzame sa v Šenkviciach na futbalovom ihrisku, na súper je Lozorno, hráme prvý s druhým. Čo nás dnes čaká z tvojho pohľadu? Dneska veľa ťahov dopredu, finálne prihrávky a dúfam, že aj gól. Kto je najlepší hráč od vás? My prevažne kolektívne sme dosť dobre na tom. A dosť dobre sú na tom aj v Lozorne. Vždy sa hrá dobrý fotbal, ale keď nie je dobrý fotbal, áno, tak som najkrajší na ihrisku. Náš Laci si na zápase v Šenkviciach zaspomínal aj na staré časy. Lozorno má pod trénerskou taktovkou jeho bývalý spoluhráč z Interu, Rudko Rehák. Si nervózny? Trošičku. Trošičku, tak to má byť, tak to. Keby si mi povedal, že nie, tak ale ti neverím, lebo ve to poznáš, vieš, o čo? Tak. Držím palce, nech je dobrá zábava. Ďakujem veľmi pekne. O zábavu sa na tomto zápase určite postará domáci fanklub. Tak poďme do toho. My tú ligu aj tak vyhráme, hej, aj tak vyhráme, hej, aj tak vyhráme, hej. A hneď pekne z ostra. Prvé dotyky s loptou a prvé fauly. No a tu máme Ferryho. Frizúra dobre, muška sa ešte ladí. Vždy sa hrá dobrý fotbal, ale keď nie je dobrý fotbal, áno, tak som najkrajší na ihrisku. V 7. minúte ale svoju presnú mušku predviedol Matej Klokner a otvára skóre zápasu. Šenkvice Lozorno 1-0. Na ihrisku sa po gole bojovalo o každú loptu. V 12. minúte po štandardnej situácii dorovnáva stav zápasu náš starý známy Ferry. Šenkvice Lozorno 1-1. Ferry bol pri chuti a na chvíľu to vyzeralo, že nebude len najkrajší, ale aj najplatnejší hráč. Situáciu ale tentokrát zachránil domáci obranca. Duel na Šenkvickom ihrisku bol naozaj vyrovnaný. Hráči sa v súbojoch vôbec nešetrili. A to bez výnimky. Nešetrili sa ani vlastní spoluhráči. V 33. minúte to vyzeralo, že Juraj Getzler pošle Lozorno do vedenia. Ale neposlal. Hostia boli pred koncom prvého polčasu predsa len aktívnejší a aj ostrejší. Pred očami sa zažltilo Andrejovi Ležákovi. A už ste taký prichrypnutejší. Však ale my ideme plné pecky. Počuť to. A plné pecky. A to není len dneska, my ideme furt, ale pred koncom prvej 45 minútovky sa ešte trochu zamotáme. Trochu si polietame, pogúľame a môžeme ísť oddychovať. Dobrý futbal? Zatiaľ áno. My sme išli spolu na vojnu niekedy dávno a sme sa nevideli 40 rokov. A dneska po 40 rokoch? Pred pol rokom u nich sme sa videli a slúbil mi, že dojde do Šenkvy na odvetu. Tak za 40 rokov sa vidíme druhýkrát fakticky. Tak to nemusíte pozerať futbal, keď máte ale také výnimočné kúkame, stretnutie. Kúkame, nepozerám, my kúkame aj futbal. Kúkate, tak sa to tu hovorí? Tak. Na čo by som tu bol? No veď ja neviem. Len ako kamarádovi, že to, ja som aj ženy povedal, hovorí, že ja sa ľúbim, ale až po futbale. Dobrý deň páni. Dobrý. Aký futbal zatiaľ?
Ani neviem. Vy ste z Lozorna, že? Sme z Lozorna. A celkom to tu tak prežívate trošku emočne. A vyhráme 2-1. Ale lepšie by bolo, keby to bolo 1-2, ne? 1-2 stačí. Tak, stačí. Tak, skromný ste z Lozorna. Skromný ľudia. Druhý polčas otvoríme takmer vlastniakom. A aj jednou veľmi nepríjemnou situáciou, kedy na trávniku ostal ležať Matej Korič. Po súboji v domácom vápne skončil so štychmi na hlave. Matej, pozdravujeme a dúfame, že si OK. A chlapcom nestačilo. Hrotilo sa viac a viac. Po faule na Ferryho prišla nebezpečná štandardka. Brankár domáci však situáciu zachránil. Štandardka na druhej strane opäť pod kontrolou brankára. No a po chvíli opäť v hlavnej úlohe Ferry, ktorý za tento zákrok získava druhú žltú kartu a následne červenú. Ferryho púť v tomto zápase končí a porúča sa do sprch. Ale to bolo faul, rozštarovaný, smutný, rozladený, nervy mám, to je poplené, že takto nás zarezať 20 minút pred koncom. Druhý polčas bolo jedno veľké inoligové rodeo. Po červenej karte prišla aj strkanica. A tento moment vygradoval emócie do absolútneho maxima. Gól neuznaný. Tak čo, mal platiť? Posúďte sami. Ani po tomto neuznanom góle sa domáci nevzdávali a snažili sa tento zápas dotlačiť do víťazného konca. Atmosféru zápasu odrážala aj hosťujúca lavička. Páni nemali ďaleko k infarktu. Súdi sa rozhodol ešte trošku poštekliť. A môžeme to uzavrieť. Šenkvice Lozorno 1-1. Najlepšie mužstvo! Šenkvice! To má najlepších fanúšikov! Šenkvice! Domíra ligu! Šenkvice! A preto, bratia, nech žijú Šenkvice! Veľmi dobrý, na túto súťaž veľmi dobrý zápas. Prvý s druhým bolo to vidieť a nasadenie nechybalo, myslím si, že nič. Trošku možno pár gólov, ale šanci bolo a dobrý zápas, ja si myslím, že veľmi dobrý. Súhlasím s trénerom, veľmi dobre taktický pravení, super aj my. Asi sa stretli dve najlepšie mužstva súťaže a tak to aj vyzeralo. Bolo to možno o tom druhom počase, o jednom gole. Chalani sa snažili celý zápas, celú polovičku, prvú aj druhú dreli jak hovado, Čenkvice klobúk dolu. Atmosféra neskutočná. Či sme doma, či sme vonku, to je úplná paráda. Počujeme ich.
vlievajú nám novú krv do žil a žene nás to strašne. Ako sa cítiš po remizovom zápase? Dobitý, bolavý starý pán.